Rozprávať budeme, ale dnes ideme rozprávať a hlavne aj riešiť veľmi peknú vec, pretože mnohí ľudia boli šokovaní, keď 2006 to bolo, alebo 2004, už som si teraz nie celkom istý. To nie je dôležité, skrátka stalo sa to. Stalo sa. Hovoríme o Tatrách, o veľkej kalamite, ale nie len o Tatrách, pretože s Martinom sme väčšinou už teraz v poslednej dobe zvyknutí, že sa stretávame častokrát, keď sa vráti z nejakých svojich potuliek. Inak vítaj, dobré ráno. Dobré ráno. Martin Nikodým samozrejme netreba ho predstavovať. A Marek Trávniček, ktorý je športový tréner, ale aj horský vodca. Vítaj. Ahoj, dobré ráno. Aby som to dokončil, častokrát ty chodíš s krásnymi fotkami. Ty si taký už zanietený cestovateľ a fotograf na jednej strane, na druhej strane si ale aj človek, ktorý sa zasadzuje o veľmi pekné veci a zasadzuje doslova do písmena. Presne to, v podstate mne ide o to urobiť jednu krásnu fotografiu. Väčšinou fotím to, čo už existuje a teraz som si to vymyslel vlastne spoločne s našim tímom, že by sme to radi o takých 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20 rokov odfotili a každoročne to opakovali. A to je ten les, ktorý chceme teraz zasadiť. Tak a o čo pôjde? Lebo nie len vy dvaja, že by ste chodili teraz so sadeničkami, ale viacerí ľudia sa môžu zapojiť, alebo už sa aj zapojili. Myšlienka projektu Zasad strom Make a Home je nesmierne jednoduchá. Chceme spoločne zasadiť 1 000 000 stromov. Je to environmentálny projekt, do ktorého by sme radi zapojili celú našu spoločnosť, to znamená aj teba a všetkých ľudí tu v Markíze, vašich televíznych divákov. Každý má možnosť od včerajšieho dňa, konečne sa nám to podarilo, od včerajšieho dňa sa dá stromček už aj kúpiť na našej stránke www.zasadstrom.eu alebo cez SMS-ku, to je také veľmi jednoduché, pošleš 8877 les a už máš stromček za 7 eur. No a my zariadíme výber lokality v spolupráci s TANAPom, vypestovanie sadeničiek, ktoré sa začnú teda, keď už budeme vedieť, aký je počet tých stromov, tak sa na jeseň začnú pestovať. A na jar 29. apríla na Svetový deň stromov ich potom spoločne všetci zasadíme. Teraz samozrejme budú to robiť odborníčky, ktoré sa v tom vyznajú, no a pokúsime sa ešte o taký Guinnessov rekord. Guinnessov rekord. Čo to znamená Guinnessov rekord? Čo chceme pokoriť? Hovorím chceme, lebo tak viacerí sa do toho zapoja. Chceme sa pokúsiť o to, aby v ten jeden deň, 29.4., keď je Medzinárodný deň stromov, pokúsiť sa o čo najväčšie množstvo vysadených stromov za jeden deň. A už vieme, už máme nejakú hranicu, ktorá by sa mala pokoriť? Alebo sa stanoví? Dopredu nehovoríme. Dopredu nehovoríme. Každý jeden les bude úspechom, ale keď sa podarí naplniť tú primárnu myšlienku, že to bude 1 000 000 stromov, dostal som už aj otázku, že tak 1 000 000 končíte, alebo čo? To je dobrá otázka, nie? Ideme ďalej, no. Tak keď to bude 1 000 000 a možno viac, tak bude to perfektné. Super, páni, ďakujem veľmi pekne. Teším sa. Ty ako horský vodca budeš mať asi veľkú radosť, keď opäť Tatry Určite, lebo teraz budú také, aké majú byť. V tých Tatrách trošku je to tak zosmutnelo, ale keď tam tých stromov bude viacej, tak to bude zase veselšie. Ten miliónik pomôže, ten prvý miliónik, potom sa aj do miest a tak ďalej, čo chalani mi prezradili. Dobre, ďakujem veľmi pekne, držím palce prirodzene. Ďakujeme. A my ideme teraz dovnútra opäť na web.